Dobrý večer, je 22. marca roku 2017. Od mikrofónu sa vám prihovára Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak tu budeme dnes minimálne 2 hodiny. Dnes máme vlastne dve väčšie témy, ale vyzerá to podľa posledných udalostí, že tie témy vlastne väčšie budú 3 a uvidíme, ako s časom budeme narábať. Mali by sme si dokončiť tému zo včerajška, alebo dokončiť vlastne vôbec sa na ňu pozrieť, a to je Turecko, Európa a ten osmanský syndrom. No a druhou témou je Stephen Hawking o Trumpovi, ľudstve a svetovláde. Dovoľte mi, aby som privítal kolegu Ľubo Hudia. Ľubo, dobrý večer. Dobrý večer všetkým poslucháčom, tým, ktorí neveria tradičným stranám, štandardným politikom a mediálnemu mainstreamu, ale aj tým, ktorí ešte zápasia s politickou korektnosťou. 22. marca 2016 boli tromi bombovými útokmi obohatení Belgičania. Zomeralo 32 civilov, alebo no, 32 proste ľudí. Traja títo výbušní islámisti boli tiež zabití, asi 300 ľudí bolo zranených. Títo traja patrili k teroristickej bunke, ktorá bola zamontovaná do ďalších útokov v novembri v roku 2015 v Paríži. No a dnes je vlastne tomu rok. No a pred niekoľkými hodinami boli kultúrne zase obohatení Briti v Londýne, kde o 2 hodine 40 minúte, to znamená GMT, takže o 3 hodine 40 minúte nášho času stredoeurópskeho. A teraz tých informácií je veľa rôznych. A než budem pokračovať, otvoril som telefón 0919280472. Prosím vás, tí, ktorí ste v Londýne, počúvate, ak počúvate, alebo vo Veľkej Británii, volajte, ak máte nejaké informácie, alebo ako sa na tieto veci pozeráte, alebo vôbec ako sa pozeráte na bezpečnosť v tej krajine. Ak uvidím slovenské číslo, nebudem ho brať, proste pokiaľ tam nebude 4-4 na začiatku, tak to nevezmem. Prosím vás, nechajte tých, ktorí sú v Veľkej Británii, nech sa ozvú, ak budú teda chcieť. Informácie sú rôznorodé, ako budem hovoriť iba, ja som celé, asi 3 hodiny som teraz pozeral BBC, takže ono sa to tam menilo a neviem čo. Chlapík s Hyundaiom i40 vrazil do ľudí, ktorí išli po chodníku po Westminster Bridge po moste smerom k parlamentu. Jednu ženu tam hneď zabil, ďalšia žena skončila v Temži, ktorú vyťahli s ťažkými zraneniami. 20 ľudí bolo zranených a niektorí ťažko, až BBC hovorila, že katastrofické zranenia mali. Chlapík potom narazil do zábran pri parlamente, vošiel dnu a dopichal policajta, ktorý pozdejšie asi za 2 hodiny zomrel. A jeho zastrelili. Tiež žil chvíľku, potom zomrel aj on. No a teraz toto hovorím na BBC, tie svedecké výpovede, tam volali ľudia, známi ľudia, neviem čo. Jedna varianta bola, že to bol nejaký človek ázijského pôvodu, ale musíte to zase tak brať, že pre Američana, keď poviete ázijský, tak bude niekto, kto bude mať proste buď Japoniec, alebo Korejčan, alebo Číňan. Pre Brit nazve Ázičana aj Pakistánca a Inda. Takže toto bola jedna varianta, potom ďalšia varianta bola, volal niekto, kto tvrdil, že boli dvaja, že jeden bol biely, druhý bol čierny s nejakou briadkou, ten biely, že bol plešatý. No a posledná verzia je zase opäť, že to bol jeden človek.
Vyšetrovanie stále samozrejme pokračuje. Zatiaľ sú teda 4 mŕtvi, vrátane toho policajta, aj toho útočníka a 20 zranených. Niektorí sú teda veľmi ťažko zranení, tí ľudia. On trafil nejakú skupinu francúzskych študentov, okrem iných teda na tom moste. No a samozrejme parlament sa zavrel, potom vlastne ľudí, ktorí boli v parlamente, nie len politikov, presunuli do vesmírnej EBI, vedla si na druhej strane. A držia ich tam stále. Mayová, Theresa Mayová bola odvezená na Downing Street k sebe a vyšetruje sa, plno policajtov samozrejme, sanitky tam lietajú. No ale, Lubo, čo robíš na to, že samo, lebo otázka bola, otázku po 3 hodinách som počul asi pred 20 minútami v BBC, že niekto sa spýtal, že ako sa mohol dostať tak blízko ten človek. No takže, no áno, vieš, a teraz vieš, do toho policajta dopýchalo, oni samozrejme, treba si uvedomiť, že ten parlament, ten Westminster Palace je, oni robia cvičenia a potom, že chodia proste kukláči v člnoch a plno a špeciálne MI5 je tam a neviem čo. A samozrejme vedia, že to je asi najdôležitejšie miesto, kde by, keby chcel niekto teda zaútočiť. Takže ako sú tam celkom pripravení na to a aj zasiahli teda, ako chlapíka odpalili. Problém je ten, že ten prvý policaj teda si to odniesol, ale než ťa pustím k slovu, tak ešte vám prečítam. Tlačová agentúra Slovenskej republiky to robila takým online spôsobom, informovanie o tejto udalosti. A o 18.05 vyšla správa, a teda počúvajte, lebo od začiatku metropolitná polícia v Londýne a samozrejme BBC od začiatku hovorili o teroristickom útoku, pretože tak keď sa nad tým zamyslíte a vidíte, že čo to je, tak nebudete to volať nejak inak. Ale tlačová agentúra Slovenskej republiky, neviem, že to je teraz ich vina, ale proste vyšla táto správa, že o 18.05 čítam podľa európskeho bezpečnostného predstaviteľa, nevieme kto, aj, ktorý sa anonymne vyjadril pre agentúru AP, nie sú žiadne informácie o tom, že by dnešný incident pred budovou britského parlamentu v Londýne súvisel s terorizmom. No a neviem, oni to už 2 hodiny predtým, alebo 2,5 hodiny predtým sa na to pozerali, aj to vyšetrovali ako teroristický útok. A takéto tieto rybičky, takéto údice, vieš, takéto háčky, ja neviem, prečo toto vyhazujú, lebo ako z akého dôvodu, keď celý svet už vedel, že to je teroristický útok a oni napriek tomu ti budú do poslednej chvíli proste takéto veci dávať von. Z akého dôvodu to robia podľa teba? Neviem z akého dôvodu, ale nechcel by som si prihrievať svoju polievočku ani hrať sa na Sibylu, ani Dolskú vešťareň, ale ja som si získal nálepku extrémistu alebo konšpirátora a tak ďalej v rámci novinárskej obce, nie inej obce. Tým, že ja som začiatkom 90. rokov, ale ako neteší ma to, ani nie som tým nadšený, pretože som si myslel, že sa to dá odvrátiť, ale ako vidno, to, poviem to tvrdo, voličské stádo umožnilo to, že volí takýchto politikov, ktorí sú pri moci. Ja som v 90. rokoch hovoril, že vtedy sa ešte o multikulty nehovorilo, ale už nejaká tolerancia bola, toto povedie k občianskej vojne v rámci Európy. Toto ústretovosť, a to ešte nebola imigrantská vlna, ale to, čo už sa vytváralo v Európe, že toto raz bude veľký problém, s ktorým si neporadíme. Vtedy ešte sa nehovorilo o konšpirátoroch, nehovorilo sa o všelijakých fake news a podobne, ale už sa hovorilo o extrémistoch a rôznych termínoch. A jednoducho, čo sme prekvapení. Dnes som pozeral debatu na TA3, kde pravidelne oslovujú človeka, ktorý sa volá Andor Šandor. Nie je to vtip, je to takéto meno. Je to bývalý náčelník Vojenskej spravodajskej služby Českej republiky.
a odborník na otázky bezpečnosti, hrozby terorizmu a krízový manažment. V súčasnosti pôsobí ako analytik a poradca v oblasti bezpečnosti a častokrát ho do médií teda pozývajú. A v TA3 s ním bola debata o tom, a on veľmi racionálne rozprával už, on už predtým hovoril, že je to nebezpečenstvo, to nemôžu ovládnuť ani tajné služby, ktorí všetko odpočúvajú, všetko sledujú týchto osamelých vlkov, že je to veľký problém a bude mať Európa a radoví obyvatelia značné problémy s touto situáciou. A moderátor, zhodou okolností môj bývalý kolega zo zahranično-politickej redakcie v rámci RTVS, teda, alebo Slovenskej televízie, keď som pôsobil, dával také otázky, že čo to znamená, čo to v tom Londýne a čo to nastalo. Prosím nás, čo to nastalo? To sme mohli očakávať. Včera Paríž, Brusel, Berlín, vianočné trhy, teraz Londýn, predtým atentáty v Londýne. Nikto si to, nie že nikto, uvažujúci ľudia áno, ale mainstream, slniečkári, to sú kolaboranti, lebo to sú naozaj kolaboranti. My sme vo vojne. My sme vo vojne s islamskými fanatikmi. My sme vo vojne s pometenými slniečkármi, pretože toto nastáva. Tie dve ženy, ako si hovoril, jedna zabitá, jedna v Temži, kopec zranených ľudí, to nech slniečkári vysvetľujú. To nech Havranoid ide klásť vence. Havran ti povie, že to je zase európske hodnoty. Áno. My, oni sú vo vojne a my sme vo vojne. Ak to nepochopíme, ak nebudeme robiť opatrenia a účtovať a neurobíme razantné kroky, tých obetí bude pribúdať. Ja len dnes ocitujem tureckého prezidenta Erdoána, ktorý je predstaviteľom členskej krajiny NATO, krajiny, ktorá sa nám strká do Európskej únie, ktorý má, a dnes súvisí táto téma, osmanský syndrom, ktorý dnes použil vyhlásenie k Európanom. Ak sa budú aj naďalej správať takto, ako takto, akože na kolenách plaziť sa výzvu ústretí Osmanom, pokračujem, potom zajtra nebude žiadny Európan, žiadny občan zo západu môcť kdekoľvek vo svete výjsť na ulicu bezpečne a pokojne. To je vyhlásenie tureckého prezidenta. To nie je vyhlásenie, to je vyhráška. To je vyhráška, ale toto povie turecký prezident. Žiaden občan zo západu, no tak aj z východu, aj z celej Európy to postupne bude napredovať, ak budeme mať tú otvorenú náruč a ak tu už neobstoja korektné slová. Toto nie je o politickej korektnosti. Idioti, kolaboranti, paraziti, ktorí sú v našej spoločnosti a budú obhajovať týchto vrahov, týchto násilníkov, týchto extrémistov, ultraľavicová čvarga, ktorá s arabskými šatkami na papuliach a s heslami rôznymi bude chodiť do ulic a vítať tento teror a my sa budeme vytešovať, ako máme demokraciu, aké máme pluralitné názory, keď spodinu a lúzu, ktorá podporuje vraždenie, budeme tolerovať, ale ľudí, ktorí proti tomu broja, bude prenasledovať nejaké oddelenie ministerstva vnútra. Tu máte Londýn, tu máte názornú ukážku a to neskončilo. To bude pokračovať, to nie je posledný akt. Takisto ako v Bruseli. Teraz sme mali výročie atentátov v Bruseli. Predtým Paríž, Nice. Predtým len nedávno vianočné trhy v Berlíne a budeme sa tváriť, že to sú všetko. Orlím minulý týždeň, nie? Alebo, áno, ďalšie. A to sa budeme tváriť, že to sú všetko narkomani, to sú všetko psychopati, to sú ojedinelé prípady, to sú kriminálne živly a podobne. A dokedy budeme čakať a dokedy nevytvoríme určitú situáciu? No žiaľ, je to tak. Toto je konfrontácia. Kto z koho? Toto je. A nie, že nevyhlásená vojna, ja to znovu poviem, Erdoğan, zajtra nebude žiadny Európan, žiadny občan zo západu môcť kdekoľvek vo svete výjsť na ulicu bezpečne a pokojne. Čo toto je za vyhlásenie? My tu ideme prenasledovať ľudí, lebo neštandardná strana je v parlamente, má rôzne vyjadrenia. My ich ideme onálepkovať. To sú fašisti, treba ich odstrániť z politického prostredia. Čo je toto za vyhlásenie? Turecko? Takýto jeho predstaviteľ? Okamžite mimo NATO, okamžite ekonomická blokáda, my tu prenasledujeme Rusko, Putina a podobne. Po takýchto vyhláseniach a takýchto krokoch, kto chce spolupracovať s Tureckom? Áno, dnes sa môžu ozvať amerofily. A pozrite sa, Rusi s nimi spolupracujú. No bodaj by nie, tam ste ich dohnali. Vytvorili ste situáciu, že sa určité sily spájajú proti západnému svetu. Ale prečo? Pretože západný svet stratil reálne uvažovanie.
Broji možno je to tým, vieš čo, toto, čo hovoríš, možno je to tým, že ľudia sú, a môžete sa urážať, koľko chcete, sú nejakým spôsobom švihnutí a myslia si, že pretože sme Slovania, tak Putin nás nejakým spôsobom miluje alebo nás nejakým spôsobom ide zachraňovať. Ako uvedomte si, že my sme strčení Bruselu do zadku a celý ten Brusel je otočený proti Putinovi. Putinovi je jedno, či si Slovák alebo Nemec, pokiaľ robíš ekonomické blokády proti nemu a všetko, čo sa proti nemu, proti ním robí vlastne proti Rusom, tak no jasne, že pôjde radšej za Turkom, Číňanom. Áno, keď sa bude vieť hybridná vojna, tak nepriateľ, nepriateľa je môjim priateľom. Ja by som sa nepozeral na Putina. My tým, že sme v Európskej únii a že dodržujeme všetky tie sankcie a tieto veci, my sme si ho znepriateľili. To nie je tvoj kamarát, lebo bol by blázon, keby bol tvoj kamarát. To len vy si pri počítači niektorí myslíte, že Volodia, aký super, vedie Slovan, veď on nás miluje. Á, určite. Pozrite sa, čomu robíme, čo robíme tým Rusom. Tak zajtra ako budeme mať tému Rusko, tak, ktoré sa nemusí páčiť rusofilom. Jednoducho ide nám o to poukázať na fakty. Zajtra budeme mať Rusko odvrátené na tvár veľmoci, ale tak ako to vždy hovorím, dostali sme sa síce k Rusku, ani tam nie sú ideálne podmienky v každej krajine, ale každá krajina má právo na svoj vývoj a nie je opodstatnená kampaň v súčasnej situácii proti Rusku, pretože my máme občiansku vojnu, my ešte na východe nie, vo východnej a strednej Európe, ale keby sme sa nebránili, máme ju tiež. A toto, čo sa deje na západe, a každým dňom nás to presvieča. Minule sme sa rozprávali o Šulcovi, o Európskej komisii. Oni nás sú trestať, že my nechceme západných imigrantov. Akých chudákov zo Sýrie? To nie sú chudáci. Tí, ktorí prichádzajú, a to je zase vidieť, nielen tí, ktorí prichádzajú, ich druhá, tretia generácia nenávidí prostredie, v ktorom je, a vedie proti nemu vojnu. To, že tam napadne s autom, vybehne s nožom proti, to nie sú všetci, nie, nie. Len sa v mešitách navzájom hecujú. A skôr či neskôr dojde k týmto veciam. A to, čo ty používaš, ten príklad s tým košikom jablčok, dám ti 20 jablčok, jedno je otravené, papaj a uvidíš. A to som zvedavý, kto sa do neho pustí. Takže nie, tak ako nás tu presvedčal Kusy, bývalý ideológ marxizmu, leninizmu, najväčší havloid po 89. Šimečka a spol a tak ďalej, aký sme my netolerantní, neumožníme tú mešitu, neumožníme im, aby sa tu organizovali, oni potom budú ilegálne. No nie, toto je boj, ani ilegálne, ani oficiálne, jednoducho, pretože tu už padli, tu sme sa mohli doteraz tolerantne rozprávať a hrať sa na niečo a hovoriť si, tu sú radikálni, tu sú umiernení, nie všetci sú takí. A potom to nepochopil niekto, naivista nejaký, svetoobčan, kozmopolita, neoliberál, že tu ide o vojnu a že nikto sa s nikým nebude hrať, pretože tisíckrát sme to opakovali tak, ako to bolo v Libanone, budú podrezávať aj tých liberálov, tých, ktorí otvárali brány, ktorí pustili trojského konia, aj ich budú zabíjať a vraždiť. Tuto je názorný dôkaz. A to nie je ojedinelá vec. Budeme čakať ďalej, zase o pol roka, čo bude, o 3 mesiace ďalej. A keď budú ešte väčšie, áno, teraz mal autíčko a nôž, budú mať ešte väčší potenciál, ešte väčšie zbranie. A my budeme stále tvrdiť, že my sa v Európe obohacujeme. Toto je jasný dôkaz pred tým, čo varovali politici, ktorí boli prezieraví už v 70. rokoch, v 80. 90. To nebezpečenstvo, to trvá odkedysi, a to si zase povedzme otvorene, pohodlný konzumný západ priviedol lacné pracovné sily a nepochopil, že tie lacné pracovné sily vytvoria komunitu, budú sa populačne rozmnožovať, budú sa utvrdzovať v svojom náboženstve a vytvoria vnútorné nebezpečenstvo. A teraz si povedzme, keď tak hovoríme o rôznych príkladoch, západná civilizácia, to sú úplní hlupáci. Pretože nech sa pozrú na starý Rím. Tak to začínalo. Tak ich prijímali do Rímskej ríše, tak ich prijímali do armády, tak im dávali rímske občianstvo, až ich zlikvidovali a podrezávali a zničili. A toto, keď toto niekto nevidí a nevidí tieto paralely a byrokrati a klamári a manipulátori v Bruseli nám budú tvrdiť, že my sa máme oháňať nejakými európskymi hodnotami. Nechcem byť zlý. Minule nám jeden
poslucháč napísal, že čo to je, že už nás nemá rád, že my sa tešíme zo smrti niekoho. Nie, to v žiadnom prípade. Týkalo sa to Davida Rockefellera, ty si dobre vystihol, on má na svedomí tisíce, státisíce, milióny, keď nie ožobračených, mŕtvych, zdecimovaných a tak ďalej, čo sa deje na svete. Tak neželám to nikomu, ale týchto, a znovu poviem tvrdé slovo, a nemám to rád, ale musím, týchto hajzlov, ktorí sú na čele Európy, ktorí sú medzi tolerantnými, tam mali byť dnes v Londýne, na tom moste. Namiesto tých dvoch žien. Ten havranoid, fanatický, sfetovaný blázon, mal tam stáť, alebo v Berlíne na tých troch, ja mu to neželám, ale tento idiot tam mal byť a mal to prežiť na vlastnej koži. A potom by som bol zvedavý, čo bude tárať s tým svojim prefetovaným pohľadom v rámci televízie. Pretože toto je otázka, jak oni radi hovoria, biela lúza, neinteligentný, nevzdelaný. Toto je otázka emočnej inteligencie, vcítiť sa do niečoho takého. Vy nemusíte mať akademické vzdelanie, vy nemusíte sedieť ako analytici v televízii. Čo keď sa to stane vám, vášej rodine, niekomu vášmu blízkemu? Chodíme my do arabských krajín zabíjať islamistov? Chodíme my ich na ich námestia? Chodíme my do ich metropol ich likvidovať a zabíjať len z nejakej nenávisti? Áno, oni povedia, vy bombardujete a to. No ale veď to robí americký establishment. To robia prisluhovači v NATO. To robia Bútorovci, Kiskovci, ktorí toto podporujú. My nie. My, ktorí sme, keď aj bol referendum, boli proti vstupu do NATO a podobne, my tieto veci nepodporujeme ísť zabíjať Arabov. Oni sa zabíjajú sami. Šíti, suniti, ich tyrani, ktorí si likvidujú vo vlastných krajinách, to si riešia oni. My do toho nevstupujeme, pretože oni majú geopolitické hry. A povedzme to na rovinu, kto má tie geopolitické hry? Veď to má Washington, to má Tel Aviv, alebo chcú Jeruzalem, to má Saudská Arábia. Vtiahnutí sme do toho všetci. Áno, oni potom v tej nenávisti a v tej zlobe útočia na nás, že my keď zabíjame a vraždíme hoci znovu, my v úvodzovkách, pretože my to nerobíme. A tí, ktorí sa na tom chcú podieľať, nech sa páči, podieľajte sa, ale nech Kiska a Butora si umiestnia rodiny tam, kde sa pácha táto odveta. To, čo ja som hovoril od začiatku, nechajte Rusko na pokoji, nech si žije svoj život. Nechajte arabský svet na pokoji, nech si žije svoj život. Spolupracujme, komunikujme, ale každý máme svoj systém. Pokiaľ sme ohrození, sa bránime. Ale nie, že sa nasačkujeme niekam, páchame rôzne farebné revolúcie, zasahujeme ekonomicky, podporujeme rôznych spojencov a potom títo prestitúti v médiách nás presviečajú, čo je správne a čo nie je správne. Nariekajú nad Ukrajinou a nevidia, čo robí Saudská Arábia, nevidia, čo robí Izrael, čo robí americká zahraničná politika. A toto sú dôsledky, pretože to sú dôsledky imigrantskej vlny, to sú dôsledky arabskej nenávisti, islamskej nenávisti. A celé sa to odštartovalo, keď sa pozriete spätne historicky, vznikom štátu Izrael a terorom proti Palestínčanom. Tak vznikal Hizbalah, tak vznikal Hamas, tak vznikali ďalšie a ďalšie spolky. Nehovoriac o tom, že Al-Kaidu a rôznych týchto fanatikov vytvorili Spojené štáty, aby zlikvidovali Sovietsky zväz. Fajn, vyhrali v Afganistane, vyštvali Sovietsky zväz a pustili Aladina z lampy, ktorého už nedokážu nejako zvládnuť. A nielen zvládnuť, oni ho podporujú, veď aj islamský štát a podobne. Dostaneme sa k Turecku, oni nám budú hovoriť niečo o demokracii. Veď celý čas podporovali ten islamský štát, umožňovali cez hranice ich zásobovanie, obchodovali s ropou a dnes budú bojovať a budú sa tváriť, že oni sú v antiteroristickej koalícii. Veď to je celý čas to klamstvo, zavádzanie lži. A mainstream, ktorý toto vytváral a vtlkal nám do hlav, nám dnes bude hovoriť o postfaktickej dobe alebo o fake news, akože už väčšie pokrytectvo neexistuje. Ja som to povedal niekoľkokrát a zopakujem to znovu, pretože to stále platné. Karel Kryl, keď si ho pustíte a v jednej z tých skladieb spieva Vrah na ulici o morálce káže. Toto je mainstream, toto sú štandardné strany, to je náš prezidentský palác.
Bútorová bábka, Bútora a všetka tá čvarga v tých kravatách, v tých košeliach, v tých oblekoch, s tým diplomatickým úsmevom, keď sme sa minule teda bavili na tom, že Trump nepodal ruku Merkelovej a tak ďalej. Celá tá ich diplomatická fraška je o tom, že namiesto tých oblekov majú mať mesiárske zástery. Lebo na tých tá krv je a tá sa ľahko zmýva. V tom by mali chodiť, lebo toto je ich vizitka. A to je vizitka dnešného Londýna, to je vizitka zbombardovanej Líbie, to je vizitka zničenej Sýrie a to bude pokračovať ďalej, pretože v rámci multikulty máme milióny moslimov v Európe. Myslím, že keď zoberieme na jednotlivé krajiny, ale celkovo oficiálne sa hovorí 50 miliónov moslimov v Európe. Ono, keď to zoberieme matematicky, aritmeticky, Európa má 550 miliónov a 50 miliónov je týchto ľudí. Ešte stále je to drvivá väčšina. Ale dostaneme sa k Turecku. No ale vieš, ako to je, keď pustíš 50 miliónov vlkov medzi 500 miliónov ovcí, tak majú iba raj. Ale čo ja nechápem je, že áno, dobre, vieme, kto vytvoril islamský štát, vieme, kto to zásoboval, vieme, kto to financoval a vieme, čo tí ľudia chcú. Oni ale na Davidov nebudeme prelievať slzy, lebo nejaký humanista nám povie, ale čo to k tomuto Davidovi? Sú ľudia, však ktorí tieto veci financujú a spúšťajú. David už je tam. Ale má 10 ďalších potomkov, ktorí tam na tom budú pracovať. A to mi je jasné. No ale ide mi o to, že proste dobre, proti ten islamský štát proste x krát vyhlásili vojnu Európe, vojnu svetu a proste nevercom a neviem čo. A čo ja nechápem je, a potom si ich táto stázy ešte bačka odtiaľ naťahá sem. Tak nestačí, že vykrikujú na nás tam niekoľko tisíc kilometrov a nemajú na to spôsob, ako prísť a povedzme, vieš, v normálnej vojne a Európu dobiť, tak my si sem vtiahneme trojské kone, aby nás mohli znútra a keď sa niektorí ľudia legitímne boja o svoje životy, pretože nie je história, ale posledných pár rokov nám ukazuje, že čo sú toto za zvieratá, tak ešte ich budeme nálepkovať, budeme vytvárať špeciálne skupiny, budeme ich zatvárať, špeciálny sudca svetovaný, špeciálny prokurátor, zametač pod koberec a títo budú ešte bojovať proti tým ľuďom, ktorí sa legitimne boja o svoje životy a životy svojich detí. A toto nech mi niekto vysvetlí, že ako chore je toto a nech mi niekto vysvetlí, že ako môže niekto seriózne sa pozerať alebo počúvať tie žvásty z televízie. A tento Dolinský, prvé meno nepoviem, pretože by sa mi jazyk zlomil. Hambím sa. Bojíš sa za svoje krstné meno. A ty to nemôžeš. Hambím sa za neho. Krstné meno má ale každý sa za neho. Rôzne, ale je to vizitka toho človeka. Nech by sa volala aj XY. Volá po cenzúre, rozumieš, protiústavné prehlásenia verejne v televízii. Nikto mu nič nepovie. Rozumieš, kmotrík, ten kašle na ústavu od začiatku, tak prečo by mu vadil Dolinský, ktorý kašle na ústavu. A rada pre televízne rozhlasenie, ich to nezaujíma, ich zaujímajú iné veci, že či si náhodou, či to máš extrémizmus, alebo či nemáš nejaké názory. Hlasanie cenzúry nie je extrémizmus. No a druhá vec je, keď si vravel, vieš, s tými jablkami a toto. Ono by to bolo fajn, predstav si, že normálne, minule som to z okna videl, že na takých malých poníkoch jazdili decka. Predstav si, že idem von tu a s tým poníkom alebo aj s väčším koňom sa zrazím. Hej. A uverím všetkým havarnovým rečiam a všetkých týchto špinavcov. Uverím tie, že a treba pomáhať a treba rozlišovať a nie všetci sú teroristi, iba niektorí sú v poriadku, byť dobre. Hej. A potom mi povedz, prečo Kiska hádže 208 tisíc voličov Kotlebu do jedného vreca s Kotlebom alebo ani nie s Kotlebom, ale s predstavou Kotlebu o fašizme, hej? Že to je nejaký fašista a teraz tých 208 tisíc ľudí, čo ho volili, sú automaticky fašisti. Hej? Proste takýmto spôsobom, to je v poriadku ich hádzať do jedného vreca, proste do vytvoreného nejakého, hej, nejakej nálepky. A unblock, hej, to Kiska môže, hej? Ale ty musíš rozlišovať, pretože asi
od teba sa vyžaduje inteligentnejšie chovanie ako od Kisku. Dáme si prestávku a za nejakých 5 minút sa potom opäť vrátime. Vítajte späť do druhej časti dnešnej informačnej vojny. Lebo ja ešte jednu vec chcem povedať. Viem, že si sa rozohnil. Ja som skôr sklamaný som z ľudí všeobecne, ale môžete si myslieť, čo chcete, ja neviem, o Kiskovi, o Kotlebovi, o Trumpovi, o Vladimírovi, Putinovi a o Erdoganovi a o mne, o Ľubove, je úplne jedno, môžete mať akékoľvek kladné alebo negatívne vzťahy a vypisujete mi debilné e-maily, plné proste nenávisti, neviem čoho, niektorí pošahanci a to je všetko je v poriadku. Veď ste ľudské bytosti, ktoré ste tak možno 2 mm nad zvieracou mysľou. Ja s týmto nemám problém. S čím mám problém je, že nedokážete vidieť tú krv a tie mŕtvoly, lebo toto sú fyzické mŕtvoly. To sú fyzickí ľudia, ktorí majú deti, sú niekoho deti. Majú bratov, majú sestry, ktoré nezmyselne zumierajú kvôli tejto propagande. Hej. A kľudne ma nazviete, že som fašista, ja neviem čo. Pokiaľ mne záleží na európskych životoch a na ľuďoch a za to ma nazve niekto, že som fašista, no tak som. No tak hovorte si, čo chcete, mne je to stále jedno. Ja sa musím zodpovedať niekde inde, nie pred Havranom ani pred Kiskom. Hej. Takže len toľko chcem ja povedať, že toto sú reálne mŕtvoly. Hej. Toto sú reálne ľudské životy, ktoré sú vyhasnuté. A to je, či sú to 4, 32, 200 alebo 100 tisíc, alebo skoro milión v Iraku. Ono je 6 miliónov, a neviem čo proste, lebo to je najdôležitejšie. Každý jeden ľudský život, každý jeden ľudský život má svoju hodnotu. A ľudia na to kašľú, pretože sa to nedieje im. Ja to nechápem. Ja nechápem. Možno je zaujímavejšie si pustiť, neviem, panelák, alebo čo teraz zase ide. A kašľať na všetko. Hej. A čo? A Šulc sa vyhráže, že ich sem natlačí a príde ich sem 500, no keď budú iba dvaja zradikalizovaní, tak dvaja môžu tuto na Hvízdoslavom námestí pár ľudí porejsť alebo oci, kde proste dáv ľudí, ktorí čaká ráno na autobus alebo na električku. A čo poviete? Však dobre, no ale pomohli sme im. No čo keď ste začali pomáhať a myslieť na Slovákov, na svoje deti, na svoje rodiny? A je úplne jedno, čo hovorí Kiska, je úplne jedno, čo hovorím ja. Čo nie je jedno, sú fakty. A fakty sú také, že za touto propagandou, za touto politikou, ktorú títo ľudia obhajujú, sú mŕtvoly a potoky krvi. A otázka je, chcete podporovať toto? Chcete naozaj podporovať politiku smrti? Lebo je sprevádzaná peknými rečami? To nie je nikto schopný rozoznať skutky od tých pekných rečí. Píše nám poslucháčka z Veľkej Británie. Píše, že ani neviem, kde začať. Študujem v Manchestri a po dnešnom londýnskom útoku sa strhla celkom vášnivá debata medzi mnou a britskou kamarátkou, vyznávačkou európskych hodnôt ohľadom útokov imigrantov a islamu. Mimochodom, a ona býva na vidieku, ja v liverpoolskom texte po kamarátkyných slovách zmysle, že si mám dávať pozor na to, čo píšem a hovorím, argumentovala a obhajovala imigráciu a útoky v Európe slovami, veď predsa Británia páchala veľa zlého v minulosti a že nie všetky zradikalizované ľudské bytosti páchajúce útoky vyznávajú islám. Sloboda slova končí pri téme imigrant, lebo by som vraj mohla niekoho uraziť. Pochopila som, že to je ako házať hrách na stenu a odkázal som ju na štatistiky. A toto je len jedna z mála príkladov. Mladí Briti sú silne naklonení kultúrnemu obohacovaniu, modle Hillary, Killery, LGBTI,
vedú si do záhuby celú krajinu. V školskom prostredí som nestretla osobu, ktorá zdieľa moje radikálne extremistické názory. Z toho mi vyplýva len jediné, že buď sú všetci ako stádo oviec, alebo sa boja. Som znechutená, otravená, nebaví ma to, sama proti všetkým zastaviam za krajinu, ktorej budúcnosti môže byť, tak povediac, mi môže byť, tak povediac, ukradnutá. Snáď sa raz vrátim domov, ak tam ešte niečo zostane. Lebo? To je výkrik ako do tmy, pretože fakt tá masa je tak zmanipulovaná, tak ohlúpená. Ja nadviažem, je to naša poslucháčka iným poslucháčom, ktorý nám poslal veľmi zaujímavý mail a hovorí, doba je plná noviniek ako rôzne izmy. Doplnil by som to ďalšou novinkou a to je národný masochizmus. My stále počúvame o nacistoch, nacionálny socializmus, fašizmus. Toto je ďalší nebezpečný izmus. Národný masochizmus. To nám potvrdila naša posluchačka z Británie. U nás to takisto funguje. Teraz sme videli tú demonstráciu, ktorá bola proti národu, proti štátu, proti všetkému, lebo vyťahujú niečo, čo bolo v 40. rokoch. My tu máme teraz 21. storočie. Teror, násilie, prenasledovanie, sledovanie. To máme všetko tu. Môžeme debatovať o 40. rokoch. Debatujme o dnešku. Znovu to poviem, tí idioti s tými arabskými šatkami a s tými svojimi transparentikmi, rukou napísanými, ešte aj s pravopisnými chybami. Nech sa pozrú, kto dnes vládne v spoločnosti a čo je korporátny fašizmus. A nech nejdú 60-70 rokov dozadu, lebo dnes nevedia, v čom žijú. To, že si v kaviarni dajú niečo, to, že sa si sadnú za internet, to, že majú nejaký dobrý plat a podobne a nevidia, čo sa deje a zaoberajú sa tým, čo bolo pred 70 rokmi. Áno, národný masochizmus. A to je tragédia. To je zločin doslova. To sa prejavuje, ako vidno, aj na britskej mládeži. A keď sme pri týchto izmoch všelijakých, my v rámci mainstreamu, aspoň neviem, keď sledujete verejnoprávne médiá, tak či je to rozhlas, alebo či je to televízia, alebo ktorýkoľvek kanál, donekonečna len o holokauste. Relácie v nedeľu, relácie v sobotu, ešte aj čo sa týka zahraničných korešpondentov, čo sa týka dokumentov, to, čo som hovoril aj minule, tu nikto v Európe v 20. storočí nežil, len nacisti a Židia. Nikto iný, nikto netrpel, nikto nemal svoje životy, nikto nemal svoj historický vývoj, len tieto dve skupiny a pred jednou sa musíme kláňať, ospravedlňovať, sypať popol na hlavu, nariekať 24 hodín denne. Teraz, a pričom je to známa vec, dokonca aj mainstream sa rozhýbal, ale v Česku, ale uverejnil, pardon, ospravedlňujem sa, v Českej republike, Moravania, Slezania a Česi, ale prebral to aj slovenský portál mainstreamový, ale konečne sa začali zaoberať aj tým, že keď hovoríme o izmoch, tak títo dnešní neomarxisti majú svojich predchodcov. Je tu prípad ženy, ktorá prežila gulag. Je to Viera Sosnarová, o ktorej sa konečne píše a na ktorú sa tie súvislosti historické poukazujú, lebo to si tiež uvedomme. Lebo okrem národného masochizmu, nacizmu, fašizmu a týchto vecí a bojíme sa extrémizmu, lebo ako náhle začneme upozorňovať na určité náboženské skupiny, národnostné menšiny, ktoré sa nehrajú s toleranciou, ktoré sú tolerantné len dovtedy, kým oni nezískajú navrch a kým oni nerozhodujú, pretože o tolerancii, oni chápu len toleranciu ako svoj úskok, aby sa dostali do určitej pozície. No, tvoju toleranciu chápu ako slabosť. Slabosť, hej. Tvoju achilovú petu. A teraz sa vrátim teda k tomu, čo som hovoril aj minule. Len kto prežil holokaust, neprežil holokaust, čo sa stalo, kedy sa stalo. A zabúdajú na to, že keď sa majú všetci kajať a ospravedlňovať, nech sa kajajú a ospravedlňujú aj oni, pretože spustili učenie, ktoré spôsobilo to, o čom si teraz povieme. A je to svedectvo Viery Sosnárovej, ktorá v 64. sa vrátila do Československa, kde bola viazaná mlčanlivosťou pod hrozbou ďalších perzekúcií. Dnes chodí po besedách a školách, kde rozpráva o zverstvách, ktoré sa diali počas jej pobytu v sovietskom gulagu. Pár dní po konci druhej svetovej vojny, ty si to tiež spomínal, a v rámci svojej rodiny išiel niekto z práce, išiel niekto na bicykli, zobrali ho, dali ho do vagóna, lebo potrebovali osloboditeľia, potrebovali naplniť nejaký kontingent a vrátil sa po niekoľkých rokoch zo Sibíry.
No tak táto viera sa po niekoľko dní po konci druhej svetovej vojny ocitla vo vlaku, nedobrovoľne. Vlak mieril na Sibír, kde spolu so svojou sestrou a matkou prežili 20 rokov dríny a neľudského zaobchádzania. Nie 5-6, nie 3-4, 20. A osudným sa stal Viere Sosnárovej pôvod jej matky, ktorá sa zamilovala do československého legionára a z bolševického Ruska s ním odišla. No ale napriek tomu manželstvu československé občianstvo nezískala. Čiže keď Červená armáda v 45. dorazila do Brna, tak bola podľa úradov sovietským občanom, utečencom. Ako hovorí táto Viera Sosnárová, prišli si pre nás priamo domov do robotníckej kolónie v Slatine, kde sme bývali. Ja som mala 14 a mladšia sestra mala 9 rokov. Vieru a jej matku už počas transportu znásilnili. A rozpráva, ten, čo ma držal, mal na oboch rukách od zápestia po lakne zapnuté náramkové hodinky, zatiaľ čo druhý mi stiahoval nohavičky. Keď som chcela kričať, napchal mi do úst budík, čo mal na krku. To sú tieto fakty, áno, osloboditeľia. Ja sa zase pamätám z rozprávania mojej mamy, jak ich ukrývali po pivniciach, keď prišli osloboditeľia, lebo prvé, čo bolo, a to môžeme hovoriť o nacistoch, teraz si nehovoríme o vypálených dedinách, to boli jedny z verstva a toto boli druhé. Keď prišli osloboditeľia, tak schovávali sa dievčatá po pivniciach a všade kade a kradli sa hodinky. Dávaj časy a dievčatá znásilňovalo sa a kradli sa hodinky. Môžeme hovoriť o trestných práporoch, boli tam Kazaši, Uzbekovia. Tu už sme zase rasistickí, lebo to boli Aziati a to je pravda. V tých prvých oddieloch a v tých trestných boli Aziati v rámci Červenej armády, ale boli tam aj primitívy rusky a znásilňovali, kradli, zabíjali a správali sa ako čvarga. Teraz sa už niektoré veci vyťahujú aj v súvislosti s oslobodením, lebo je to v rámci protiruskej atmosféry. A to nie je protiruská atmosféra. To sú fakty. Tak ako čistiace oddiely Sicherheitsdienst chodili po Ukrajine a zabíjali Židov a plnili masové hroby, to si povedzme. A takisto si povedzme, keď prichádzali osloboditelia, že kradli. Kradli, znásilňovali, zabíjali, odvliekali ľudí do gulagov. A tie náramkové hodinky, ako aj ona uvádza, od zapestia až po lakte, keď si pamätáte tú scénu, ako nad Reichstagom visí zastava s kosakom a kladivom a to tam zavesí ruský vojak. Ale tak, to jedné tie hodinky boli vyretušované. Tak, má jedné hodinky na ruke, ale ich tam bolo viac. Tak sú vyretušované. Čiže to, že mal od zapestia po lakne náramkové hodinky a pchali jej do úst budík, to asi nebude sci-fi. No ale pokračuje to svedectvo. Dozorcovia boli večne na mol, živili sa tekutým chlebom, čo pálili domorodci. Čo tieklo, to vypili a potom vyčínali. Spomína na rôzne zážitky Viera. Neprizerali vôbec na to, či majú dievčata 12 alebo 14. Popisuje sexuálne násilie, ktoré sa spoločne s ťažkou pracou stalo súčasťou každého jej dňa. Vodka sa používala aj na klistírové interrupcie. Na zákrok sa chodilo do špeciálnej budovy ku dvom poľským lekárom. Ženy prepláchli a poslali do práce v lese. Vypadávali z vás kusy, krv a bolo vám tak zle, že by ste si najradšej búchali hlavu do stromu. Spomínaná zverstva v gulagu Sosnárova. O matku prišli sestry, skoro nezniesla tlak a ubližovanie. Raz v noci chcela zabiť sekerov obe sestry, na čo ju ihneď zastrelili dozorcovia. Nikdy na to nezabudnem, ako som ju videla za domom zamrznutú v kaluži krvi. Zahrabali sme ju len do snehu, zem bola tak zamrznutá, že sa to nedalo. Rozpráva o smrti matky Sosnárova. Viera Sosnárova je častým hosťom besied v knižniciach a školách. Ako hovorí, sestra jej už umrela, ale ona je staršia a mala by o týchto veciach hovoriť. Podľa jej životného príbehu vznikla kniha Krvavé jahody. Vy ste počuli o tej knihe? Počuli ste, že by bola ocenená? Počuli ste, že by sa o nej nakrútil film? To nie, kde je tá umelecká čvárga, ktorá sa zaoberá len určitými prípadmi a tieto veci nevidí. No a Viera Sosnárova, teda ten svoj životný príbeh odovzdáva mladším a hovorí, nikdy nezabudnem, ľudia by takéto veci mali vedieť. Stále sa hovorí o židovskej genocíde a na sovietske koncentráky, ako keby sa zabudlo. A spomína ďalšie zážitky ako tzv. Sortirovky, teda triedenie ľudí podľa zdravotného stavu alebo schopnosti pracovať. Strážcovia nahnali chorých do baraku, tých polejali naftou a zapálili. Nedokážete si predstaviť, aké to je?
keď počujete, ako tí ľudia kričia a nemôžete im pomôcť. Len čakáte, kedy vás to tiež postretne. Väzňov gulagu otravili aj vodkou s arzenom. A ako hovorí ona, behal mi mraz po chrbte, keď som si seba predstavila v takejto situácii. Podľa Jana Dvožáka z Ústavu pre štúdium totalitných režimov prešlo týmito tábormi od nás, československých občanov, 25 tisíc ľudí. Ale ide o hrubý odhad. Polovica z nich sovietske represie neprežila. A kde počujeme, ak počúvate verejnoprávny rozhlas, každú nedelu máte do poludnia o obetiach holokaustu, o ich príbuzných a reportáže. Prečo nehovoríme o týchto ľuďoch? Hovoríme o 60 tisíc židoch, tie čísla sa tiež všelijako pohybujú. 25 tisíc ľudí nie sú obete, teda vysídlených polovica z nich, ktorí zahynulo. Kde máte spomienky na gulagy? Kde máte spomienky na tieto zverstva? A poďme ďalej, keď sa týmto oháňame. Kto budoval prvé gulagy? Kto bol pri sovietskej moci? Kto sa za to ospravedlňuje? Nejaký rabín to spomenie? Nejaký predstaviteľ našej obce to spomenie? Nie. A to je ako antisemitizmus? To, čo robili Turci Arménom, alebo čo robili teda nacisti Židom, čo robia Židia Palestínčanom, čo robili Židia v rámci sovietskeho systému, kto fungoval v gulagoch a podobne, o tom sa rozprávať nebudeme. O tom žiaden režisér nič nenakrúti. O tom si žiaden historik zo Slovenskej akadémie vied neotvorí ústa. O tom budú len diskusie, čo slovenský štát a donekonečna. Toto nie je utrpenie. Nie je toto selekcia a diskriminácia. Tieto zvery a tieto zverstva nebudeme spomínať. Pretože čo? Lebo tam sa zúčastňovala aj naša obec. Alebo túto históriu nechceme vidieť. Budeme rozprávať len o určitých totalitných. My viac hovoríme o Pol Potovi, viac o Mao Tse-tungovi. Toto premielajme každý týždeň. Z tohto prinášajme reportáže. Tu vyšlime deti do gulagov. Nech sa chodia pozerať na totalitný režim, keď už. A toto je to jednostranné informovanie. Toto je zavádzanie a toto sú klamstvá mainstreamu, ktoré áno, povieme si, áno, teraz to vyšlo dnes. Veď pozrite sa, áno, teraz vyšla Viera Sosnarová. Ale tisíc iných článkov je len a len o určitom historickom období a o určitých zločinoch. Ale my ako máme vedieť len niečo z histórie a toto keď si nájdeme, preto som to vybral a preto to spomínam a preto to citujem, tieto hrozné veci, pretože o tomto vás propaganda a vysielanie nebude presviečať. Áno, raz na STV2 bol dokument tiež o človeku, ktorý sa aj narodil v gulagu a pátral, a to je jeden dokument. Ale celý rok počúvate a pozeráte filmy, ktoré sú len a len o holokauste. O ničom inom, lebo iní ľudia asi netrpia. Lebo iní ľudia nemajú bolesť, len niekto má monopol na bolesť. Takže svedomie by si mal spýtovať každý. A keď hovoríme, doplním to v súvislosti s tým, že keď hovoríme o týchto rôznych hrôzach, ktoré nastali aj v histórii, ale hovoríme o nacizme, hovoríme o sovietských gulagoch, vraťme sa späť. Vráťme sa do Británie, vráťme sa, prvé koncentráky boli v 19. storočí pre búrov v Juhoafrickej republike, kde týrali tých ľudí hladom, v Indii a tak ďalej. O tom sa nie, my budeme hovoriť o Churchillovi, budeme hovoriť o Británii ako o vzore určitom, o tom, že je tam Brexit. Veď pozrime sa do ich minulosti, čo Británia napáchala. Keď si zoberiete historicky, vždy máte ten dojem. Prvú svetovú vojnu spustili Nemci. Druhú svetovú vojnu spustili Nemci. Tu nejde o spravedlňovanie Nemecka. Ale keď sa pozriete do histórie, najviac vojen a najviac obetí má na svedomí Veľká Británia v celej histórii. Ale dnes, keď vidíte britskú zástavu alebo postavu Churchilla, to je symbol demokracie. No to sa nie. Ale sa im to podarilo za tie roky. Áno, podarilo. To je to. Tomu sa hovorí dobrý PR, vieš? Jack Union zástava je to isté, a budem teraz to isté, čo Hákový kríž. To je to isté utrpenie, to istá dominancia, tá istá nadrasa, či sa to týka Austrálie, Nového Zelandu, či sa to týka Kanady, či sa to týka Spojených štátov. Len to nebolo formulované v nejakej knihe. Ale tá britská nadradenosť, tá dominancia, to impérium, čo je v britských múzeách, to, čo pokradli po celom svete,
To je britské dedičstvo, lebo britské dedičstvo sú tak Kelti, sú tak Anglosasi a sú tak Vikingovia, alebo Normani. Ale to, čo pokradli po celom svete, to je britské múzeum. Inak, takže, Lubo, keď spomínaš ten Nový Zéland, tak nie, že tam nebola vojna, bola vojna. Myslím, ale, Maorov, ako účtovali áno, ale, z Maorov. Ale tam to bolo to najmiernejšie. Tým Maorovia si vlastne vydobili celkom zaujímavé podmienky, majú ich dodnes s tou britskou vládou alebo s tými či to osídlovali. Bola tam vojna, ale nebolo to tak hrozné. Povedzme, v Austrálii tých aborigincov vykonežili skoro do posledného. Aj. Áno. A na tom to bola jediná krajina, ten Nový Zéland, kde to bolo najmenej masakru. Tak, aj. Inak všade inde to sa bavíme o miliónoch ľudí mŕtvych. Áno, bavím sa o britskom impériu a tej ich nadradenosti, ale aj ako sa správali aj k pôvodnému obyvateľstvu, ale ktorejkoľvek časti sveta prinášali teda to britské svetlo, tá kráľovská rodina. Veď kráľovská rodina to je to, čo ste videli v Norimberku, tých nacistov, ktorých súdili, čo tá kráľovská rodina má všetko na svedomí. Ale dnes v bulvári budeme celý nadšení, koho si berie princezna, koho si berie princ. No veď oni osobne nie. Ale tak, jak nám tu vtlkajú, vy ste zodpovední za slovenský štát, vy ste to spôsobili pred 60-70 rokmi, tak nech sa pozrie britská kráľovská rodina, na čom má postavený svoj majestát, na čom má postavené svoje meno, na akej krvi, na akých krádežiach a na všetkom možnom. A keď sme pri týchto rôznych systémoch, častokrát sa rozprávame, dobre, koncentračné tábory, gulagy, teraz tento, povedzme si, neoliberálny teror, ktorý smeruje postupne k tomu, že budú ľudí kontrolovať, veď kontrolujú, postupne izolovať a podobne. A vždy si dávame otázku, čo to nevidia následky toho, kde chcú ujsť, keď to všetko vybuchne, keď budú tie konflikty a všetko. No, oni sa pripravujú na to, že ujdu niekam. Zhodou okolností dnes v mainstreame takisto bolo o tom, že miliardári sú na koniec sveta pripravení a o bunkroch. A CNN priniesla tú informáciu, že sú spoločnosti, je veľa spoločností, ktoré konštruujú budovy, ktoré ochránia ľudí v prípade ľudí. Koho? Davidov a podobne? Keď bude globálna pandémia, keď bude nebodaj tretia svetová vojna, ktorú oni vyprovokujú. A tieto luxusné bunkre sú vybavené energetickými systémami, systémami na čistenie vody, na filtráciu vzduchu. Niektoré majú dokonca záhrady, sú vybavené generátormi elektrickej energie. Môžete si to pozrieť, sú na to zábery. Niektoré bunkre sú jednoduché, niektoré majú dokonca bazény, majú vinné pivnice, biliardové stoly. To je napríklad bunker Vivos Europa One v Nemecku, Vivos X-Point v Južnej Dakote. Staré sila, tie raketové, sú premenené na luxusné bunkre. Dokonca v Čechách bunker The Oppidum je bunker Safe House v Poľsku, Silohome v New Yorku alebo bunkre v Južnej Dakote. Tam sú zabezpečené, keby ste to videli, tak v živote vy takýto dom nemôžete postaviť a nič. Čiže oni takto krátko zrako uvažujú, že zničia všetko a v tých bunkroch s tými svojimi zdrojmi energie, s tým filtrovaným vzduchom a s tými energetickými systémami a s bazénmi sa tešia, ako to budú prežívať aj po apokalypse. Čiže to sú zvrátené mozgy. To sú choré, sociopatické mozgy. Namiesto toho, aby tú zem kultivovali, zachovávali a snažili sa, keď už majú tie prostriedky, moc a tak ďalej, to by muselo byť ale osvietené vedenie, tak ako Platón v ústave písal, filozofovia, tí, ktorí vedú a teda s určitou víziou, perspektívou, aby spoločnosť neupadala, nedegradovala, ale sa rozvíjala. Tak oni myslia na tie svoje bunkre, ktoré majú takto vybavené. Čiže my keď sa stále čudujeme, čo tí zlodeji, tí kokainoví paraziti, tí manipulátori, kam chcú odísť, no u nás neviem. Možno by sme boli veľmi prekvapení, aj u nás sú bývalé raketové sila, čo tam je, či tam majú nejakí kaleňakovci, durindovci a podobné kreatúry, či majú niečo zabezpečené. Ale toto vo svete existuje. Sú na to zábery, dnes si to môžete pozrieť, tie luxusné bunkre. A takto oni uvažujú. Čiže to sú naozaj sociopati a psychopati, ktorí sa takto zabezpečujú vďaka svojim prostriedkom. No ale keďže vidím, že už je 9 hodín, takže naozaj dostaneme sa po prestávke k Turecku a druhú tému Hawkinga si zase necháme na zajtra.
Jasne. Ja som tu medzi tým mi poslal poslúchať z Veľkej Británie link na, na článok v Independent a o tom, že odhalili meno toho, toho útočníka. No a keď som si to refreshol, že, lebo boli tam protichodné informácie, tak článok zmizol. Už tam nie je, takže a ten, kto mi to poslal, tak sa pozri, prosím ťa, ale ten článok proste z toho Independentu zmizol. Ja som si medzi tým samozrejme našiel, a našiel ten článok vo, v Hackney Citizen a oni tam píšu, a písali to aj v Independent, že pravdepodobne, alebo že bol ten útočník Abu Izzadin z Claptonu. A to je nejaký krátky životopis k nemu, ale na druhej strane na tom ten Independent písal, že nejaký reportér z ABC zarozprával s jeho právnikom a údajne, že sedí v base ešte stále. Takže tie informácie chodia protichodné hore-dole, ako ja môžem vám povedať to, čo vidím, ale, ale tvrdiť nemôžeme nič. Tak uvidíme, ako sa vyvinie situácia, možno no jedno môžeme tvrdiť, nie je to nikto z Írskej republikánskej armády ani z pravej Íra, ale problém je kde si úplne inde. Lebo predtým vždy, keď boli v Anglicku nejaké problémy, aj atentáty na premiérku, aj Thatcherov, vždy to bolo Íra. Severoírsky problém. A bolo to jasné. Ale dnes je zase jasné, kto to pácha. A toto je globálna vojna. To nie je záležitosť Británie a Severného Írska. Len tu si zase povedzme, áno, Severné Írsko je dôsledok toho, čo Británia páchala na Íroch. To je zase jedna vec. Toto je zase záležitosť globálna. A môže sa volať akokoľvek. Môže mať aj britské meno Smith. Nie je to najbežnejšie meno. Abdullah Smith sa môže volať. Ale je jednoznačné, čo bolo motiváciou. Už ten modus operandi, to znamená auto and wash, lebo už výbušniny sú predsa len ťažšie vojsť do metra. To bolo predtým s tými výbušninami. A to im pomáhali aj tajné služby. Budeme veľmi konšpirační, že im to umožnili, vedeli o nich a tak. A toto je najjednoduchšie. Autičkom, nožom. A jednak je to aj vo vyhlásení Islamského štátu a Bagdadiho. Aj predtým, keď Al-Qaida a či už Usama, čo najjednoduchšími metodami. A to je presne to. Auto and wash je dostupné bez problémov. Na to sa nemusíte pripravovať, nemusíte nič kupovať, nemusíte nič zabezpečovať a urobíte obrovský strach v spoločnosti. To je ich princíp. Dobre, dáme si prestávku. Zase to vidím, je na Independent článok, že píšu, že polícia, britská polícia teda, že sa snaží ešte nájsť nejakého potenciálneho druhého podozrivého, ale zatiaľ tvrdia, že teda jedného, ale stále je to tam uzavreté. Uvidíme, ako sa bude situácia vyvíjať a budeme vás informovať. Tak, vitajte do druhej časti dnešnej informačnej vojny, teda do druhej hodiny. Lubo, poďme sa pozrieť teda na toho tvojho kamaráta osmanského. A vyzerá, že Lubo nám zmizol. To je zaujímavé. Že by to zase nefungovalo. No alebo čo sa deje. Vôbec som si nevšimol, že ho nemáme na linke. Takže vyzerá, že sa k nemu nedostaneme. A pokúšal sa tu dovolať nejaký poslucháč. No, nie, že budem Luba skúšať, tak pozrieme sa ešte na nejaké e-maily k tej téme. Neviem, kam mi Lubo zmizol. Juraj nám píše, že dobrý večer, pani, tak toho máme, že to bol Aziat, je zase fake. Už čakám, kedy napíšu, že bol chudák deprimovaný. A na topkách vyšla jeho fotka, či je to ten istý, alebo nie je ten istý človek. Zoberieme telefonát. Dobrý večer. Noro, čau, Boris. Ahoj. Ale zmyslel ti niekde Lubo? Hej, zmyslel niekam. Ale ja by som chcel doplniť tej informácie o tých ľuďoch z jeho obce, že teda Béla Kuhn, Klára Rosenbergová, tieto záležitosti.
A chcem doplniť jedno, čo sa týka tých gulagov, že prvých 6 riaditeľov gulagov boli všetko Židia, Jagoda, Sverlov, Kaganovič, Beria. Haló? No, hovor. Niečo mi tam hukoce. No a veľmi dobrá kniha je k tomu, keby ste to chceli niekde stiahnuť, je, volá sa to, že Kagan a jeho bek. Myslím, že to napísal nejaký Rus ešte v 80. rokoch Ustinov, alebo niečo také, ale je to veľmi dobrá kniha presne o tom, ako to fungovalo v Rusku, títo Židia v pozadí. Len toto. Dobre? Dobre, ďakujeme veľmi pekne. No, na tých topkách vyšiel zase z London Feedu ten istý človek, ten Trevor Brooks, alebo tak sa teda akože volal. A inak, ak to bol tento človek, tak toto je človek, ktorý sa narodil už vo Veľkej Británii jamajským rodičom, kresťanom, ktorý chlapec konvertoval v 17 na islám. No a ideme skúsiť ešte toho Luba, že či to pôjde alebo nepôjde. Či sa mu dovolám alebo nedovolám. Maximálne ho budem musieť skúsiť. Budem musieť skúsiť asi na telefóne. Ale tak medzi tým zoberiem poslucháča. Dobrý večer. Dobrý večer. Nech sa páči. No, Fero z Košic. No, chcem vám povedať, že toto je strašné, čo sa deje. A neviem, ako vy tam rozprávate, alebo čo. Ale to bol určite nejaký bielý rasista, xenofób. Chápete ma? Haló, počujeme sa? Áno, počujeme, hovorte. No, to bol určite nejaký svetovaný beloch, alebo nadrogovaný. Nebol. No, to je zaujímavé. Pretože ja som presvedčený, že to bol určite rasista, xenofób, sexista, neviem. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Tak toľko poslucháč. A od Luba som dostal echo, že sa prihlasuje naspäť. No a idem sa pozrieť ešte teda na nejaký ten... e-mail. Že ľudia píšu kdejaké veci. Ivan nám píše, že možno by bolo vhodné rozobrať aj to, že nám chcú zaviesť daň na migrantov, odobrať všetky strelné zbranie, dokonca aj vydovať aj vzduchovky. Zakrývajú to vymyslenou kauzou Mečiarových amnestií, ktoré nemajú nič spoločné s vraždou Remiáša, na ktorú žiadna amnestia nebola. Zase sme pri tých amnestiách. Uvidíme. Zoberieme telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Môžem hovoriť? Nech sa páči. No, ďakujem. Páni, ja vás veľmi pekne pozdravujem a chcel by som povedať k tej Británii, že to, čo sa tam deje, tak oni majú to, čo chceli. To, čo chceli, to majú. A ešte si aj volili v Londýne Araba, alebo teda moslima, starostu. Tak nech to majú. Čo je horšie, že čaká nás to a v krátkej chvíli aj tu. No, to je na nás, či to bude, alebo nebude. Dobre, ďakujeme. Ja by som mal mať už Luba na linke. Lubo? Áno, už sa počujeme. Už sa počujeme, veľmi dobre. Inak ten starosta londýnsky je taj právnik, ktorý obhajoval týchto radikálnych islamistov. No, ale čo už. Dobre, Lubo, poďme sa pozrieť teda na toho tvojho kamaráta Osmana. Zase kamaráta? No tak nie je to kamarát. Ale v tej súvislosti, čo sme rozprávali, ako to vyzerá s Európou a vlastne máme tu akéhosi spojenca v rámci NATO, čo je Turecko, teda zač. Máme tam titulku Osmanský syndrom a európsky defetizmus. Ten osmanský syndrom sme už viackrát popisovali. Jednoducho je tu tendencia určovať, diktovať. Nič sa nezmenilo od našich skúseností Turčin Poničan. Ono to pokračuje ďalej. Ale ten európsky defetizmus, dali sme tam cudzie slovo, ale jednoducho vysvetliteľné. Defetizmus je
strach z porážky, z neúspechu, porazenectvo, nedostatok seba dôvery, pesimistické presvedčenie, že je zbytočné o niečo sa usilovať. A v takovejto pozícii sa zdá, že Európa pôsobí. A keď Erdoğan ako turecký prezident Recep Tayyip Erdoğan si vyhlási, že on prehodnotí svoj vzťah s Európskou úniou a že súčasná Európa je podľa neho slov fašistická, krutá, to povie človek, ktorý je vyznavačom islamského fanatizmu, ktorý podporoval islamský štát, ktorý obchodoval teda jeho príbuzný s ropou, s islamským štátom, ktorý vyznáva osmanskú ríšu a neospravedlňuje sa za to, čo spôsobovala osmanská ríša, ako tyraniu, ako odvlečenie detí a výroba janičiarov. Ale v Európa je fašistická krutá. To je zaujímavé, jak v podstate osmanskí alebo islamskí fanatici a násilníci majú podobný slovník s našimi neoliberálmi alebo neomarxistami, pretože pre nich je, keď im niekto odporuje, je fašistický a krutý. Zatiaľ, čo oni sú takí mierumilovní strašne, takže Turecko sa vyhráža, ako preruší prístupové rozhovory s Európskou úniou, ako preruší migračnú dohodu niekde vlastne za niekoľko miliardový úplatok ponúkli Európe, že zamedzia toku prisťahovalcov z Ázie do Európy, ale za naše miliardy. A to bude ešte otázne 16. apríla, že keď teda budú ústavné zmeny a posilnia sa jeho právomoci. A už teraz sa Erdoğan vyhráža, že vznikne veľmi rozdielne Turecko. Nemusí sa vyhrážať, to vieme. Turecko je stále rovnaké a že bude ešte rozdielne, to si vieme náležite predstaviť. A už len vzhľadom na ten výnimočný stav, ktorý tam je, a ešte jeho odkaz, aby sa Európska únia starala sama o seba a nezasahovala do toho, že v Turecku platí výnimočný stav. Ale veď v tomto s Erdoğanom súhlasíme. Európska únia nech si vytvára svoje prostredie a nech sa nestará, čo je na Ukrajine, čo je v Rusku, čo je za Trumpa v Spojených štátoch, čo je v Turecku. Nech si každý riadi spoločnosť podľa seba, ako uzná za vhodné. A my môžeme uznať za vhodné, s kým budeme spolupracovať, do akej miery, ako si budeme vychádzať v ústrety, koho budeme púšťať na svoje územie. To je normálny, prirodzený stav a ten by prospel aj Európe, aj komukoľvek inému. Len tu je jeden problém. Turecko chce, aby sme my nezasahovali do jeho záležitosti. Aby sme my nekritizovali ich výnimočný stav a ich pomery. Ale Erdoğan a jeho ministri sa vyberú do Holandska a do Nemecka, aby robili agitáciu na svojich zhromaždeniach, tureckých teda, určených pre exilových Turkov, aby oni v referende hlasovali pre zmeny, ktoré nastanú, teda, ktoré nastanú v samotnom Turecku. Ale Nemecko budú obviňovať z nacistických praktik. To je to fackovanie, ktoré sa spustilo. A Nemci budú vždy ako tak, jak Rusi budú vždy, že bolševici, tak, jak Nemci za to, že nacisti. A budú donekonečna fackovaní, ale Turci za osmanskú ríšu nebudú fackovaní. Áno, Izrael za svoju politiku nebude fackovaný. Británia za svoju minulosť nebude fackovaná. A mohli by sme a Španieli a Portugálci a všetky tieto koloniálne mocnosti, aj Holandiania, tí nebudú fackovaní, ale niektoré krajiny si vyberieme a budeme do nekonečna fackovať. Takže Erdoğan dokonca v tej drzosti, lebo teraz boli tie problémy medzi Európou a Tureckom, že teda nemohli tam ich ministri a ich politickí predstavitelia agitovať za to referendum, ktoré bude teda v Turecku. Ale Erdoğan ešte plánuje teraz v marci, že ešte príde do Nemecka a bude teda apelovať na tých 1,4 milióna tureckých imigrantov, oficiálne ich je toľko. Bude ich tam viac, lebo podľa mňa. No to bude, no 3 milióny sa uvádza, 5 miliónov neoficiálne, ale 1,4 milióna sú tí, ktorí môžu voliť, aby podporili ústavné zmeny. A na druhej strane turecké médiá podporujú svojho šéfa a dokonca vyčítajú Európe, že je tu vplyv nacionalistov. Oni, ktorí sú fanatici osmanskí, budú vyčítať Európe, že tu sú nejakí nacionalisti. A ešte, to je totiž to Daily Sabah, to je ako ráno, ako Morning Sabah. To je vplyvný denník, ktorý je teda provládny a ktorý nám to ešte odkazuje, že sa zahrávame s ohňom a či sme sa zbláznili tým, že im neumožňujeme, aby tu chodili. A navyše, ešte čo ich trápi, a to je rozhodnutie Európskeho súdneho dvora, konečne normálne rozhodnutie,
ktoré zamestnávateľom umožňuje zakázať islamským zamestnancom nosiť šatky na pracovisku. To ich tak pobúrilo, že to je nedemokratické, za to osmanské Turecko je strašne demokratické a prístupe k ženám. A oni vyzývajú, že kde sú európski liberáli, aby vyjadrili v uliciach solidaritu s moslimami. No tak tu už vidíme, kto je kolaborant a kto nie. Na to apeluje Daily Sabah, provládny denník. A ešte sa vyhraža Európe, že zahrávate si s ohňom. Zbláznili ste sa? Áno, áno, Európa sa zbláznila už dávno. Už to, že tu umožnila to množstvo Turkov, ktorí sa tu nasačkovali, aj Kurdi, ktorí si tu riešia svoje problémy, demonstrujú a navzájom proti sebe bojujú na európskom území. To, že pôsobia v týchto krajinách. To, že liberáli z multikulty ovplyvňujú túto politiku. To, že Schulz vnucuje Európskej únii určitú politiku s imigrantmi. Áno, Európa sa zbláznila už dávno. Takže táto turecká komentátorka v Daily Sabah, Šebnem Oručová, sa, no to je v telenovelách, len nech ľudia sa pozerajú na turecké telenovely, pretože sú z toho osprostení, čo tam vidia, ale nech si pozrú, kto sú skutoční Turci. Takže naozaj, áno, my sme sa v Európe zbláznili, ale s tým, že sa s nimi neustále zahrávame ďalej a ďalej. A teraz si povedzme, čo nám odkazuje Erdoğan, aké má on plamenné výzvy, ako má podporu doma, ako má podporu v zahraničí. No a Erdoğan, už to zaznelo teda aj v oficiálnych médiách, ale treba si to zopakovať. Erdoğan, splodte nie 3, ale 5 detí, pretože vy ste budúcnosť Európy. To bude tá najlepšia odpoveď, ktorú môžete dať nepriateľstvu a nespravodlivosti, ktoré sú na vás páchané. Odtiaľto, to bolo na politickom mítingu v západotureckom meste Eskişehir. Odtiaľ apelujem na mojich občanov a bratov v Európe. Tam, kde pracujete a žijete, je teraz vaša vlast. Zakladajte ešte viac podnikov. Posielajte svoje deti do lepších škôl. Nechajte svoje rodiny žiť v lepších štvrtiach. Jazdite v najlepších autách. Bývajte v najkrajších domoch. Nie je to moja osoba alebo vláda, čo vás znepokojuje. Ste, a to je odkaz Európe. Ste znepokojení hospodárstvom Turecka, jeho demokraciou, to už je výsmech, postavením v regióne a vo svete a tým, že sa dostávate do pozície, v ktorej vás už nepotrebujeme. Vyhlásil na adresu Európanov pri agitácii na podporu ústavných zmien, ktoré by posilnili jeho právomoci. A teraz si povedzme, keď tam šalejú teda ich novinári z toho, ako treba Erdoğana podporovať, ako vyzývajú liberálov, ktorí sú v Európe, ako hovoria o demokracii a podobne, no tak to referendum, ktoré bude ohľadne rozšírenia Erdoğanových právomocí, tak to umožní, ako schvália prezidentovi vydávať vyhlášky, vyhlásiť výnimočný stav, menovať ministrov a štátnych úradníkov, či rozpustiť parlament. To je demokracia, áno. Toto Erdoğan bude mať k dispozícii, dobrák. A ešte plus teda tieto populačné výzvy smerom k Turkom a tie vyhrážky, my vás už nepotrebujeme. A doplňme to ďalej. Turecký minister zahraničných vecí Mevlüt Çavuşoğlu teda vyhlásil, že jeho krajina pozastavila kľúčovú časť dohody o migrácii s Európskou úniou. Ani výpalné nám nepomôže. A nebude prijímať späť žiadnych utečencov z Grécka. A vyhrážal sa, že by mohlo dojsť aj k úplnému vypovedaniu dohody. A potvrdil to aj Erdoğan, že pohrozil, že zruší dohodu s Európskou úniou. A Erdoğan pokračuje ďalej. Čo sa stalo s vašou slobodou viery a náboženstva? Aha, my máme byť tolerantní k ich viere a náboženstvu. Začali ste kresťansko-islamskú vojnu. Neexistuje žiadne iné vysvetlenie. A Erdoğan obvinil Európsku úniu z toho, že začala krížovú výpravu proti islamu na základe rozhodnutia umožniť zamestnávateľom vydať zákaz nosenia islamských šatov. Lebo má dobrých učiteľov, má dobrých učiteľov a najlepšia obrana je samozrejme nezmyselný útok. Tak. A oni, ako vidno, áno, majú mobily, majú internet, majú určité technologické vymoženosti, oni sa nepohli ďalej od križiackých výprav, pretože hovoria o kresťansko-islamskej vojne. A znovu poviem, šéf, to je prezident a šéf diplomácie Çavuşoğlu, ktorý varuje pred začatím náboženskej vojny v Európe, kde oni žijú. Oni žijú 1000 rokov dozadu. A ak my sa budeme tváriť na nejaké európske hodnoty a tolerancie, tak oni budú viesť vojnu proti križiakom, budú
viesť náboženskú vojnu. Už prerušili spoluprácu s členskými štátmi NATO v rámci teda aliancie. Zablokovali niektoré akcie plánované na tento rok, vrátane vojenských cvičení či nejakých civilných projektov. Takže má to vplyv teda aj na, na tie medzinárodné vzťahy. A smeruje to k tomu, rozoberal to aj Michael Rubin, to je bývalý blízkovýchodný analytik Pentagonu, je ako uznávaný expert z think tanku American Enterprise Institute a v komentári pre Several Commentary Magazine konštatoval, že v poslednom 10-ročí už bolo veľa napísané o európskej kultúre, o možnostiach, že by islamská menšina v krajinách Európskej únie sa raz mohla stať väčšinou. No a to si len predstavme, čo nastane. A takým varovaním, už keď sme boli pri Británii a pri tom terore, Melanie Philipsová napísala knihu Londonistan, v ktorej tvrdí, že budúci charakter Európy je závislý na demografii. A turecký prezident vlastne už teraz, keď hovoril o tom, máte 3 až 5 detí a podobne, ale on už predtým už podnecoval, aby Turkyne teda, aby zostávali v domácnosti a mali minimálne 3 deti. Takže, a my sme sa minule bavili o tom, ako treba podporovať mladé rodiny a podobne. No tak turecký prezident to hovorí nahlas a vyzýva svojich. Vy budete vlastne tou svojou populačnou explóziou, vy ovládnete Európu. A opäť, buď sme hlúpi, alebo sme zabudli, ale naše médiá o tom nebudú informovať. To isté bolo s Kosovom. Keď to vypuklo, Kosovčania mali heslo pobijeme vás vtákmi. Ja už som to niekoľkokrát hovoril. My budeme mať viac detí. A robili to, že buď nátlakom, alebo skupovali domy, skupovali pozemky a takto Srbov postupne likvidovali. A keď sa Srbi vzopreli proti tomuto aj násilím, pretože oni používali rovnaké násilie, veď Kosovská oslobodzovacia armáda UČK bola teroristická organizácia na americkom zozname a začali nálety NATO. Naša aliancia, nositeľka mieru, ešte sme tam neboli, už sme ju podporovali, bombardovala, rozvratila celé Kosovo, Jugosláviu, aby títo islamskí fanatici mohli ovládnuť určité územie. A dostali Kosovo do svojich rúk, ktoré uznali Spojené štáty a množstvo iných štátov, my nie našťastie Slovensko a mnohé iné, ako Grécko, Rumunsko a podobne, vzhľadom na tie súvislosti s menšinami. Ale my počúvame neustále o Kryme. Nie sú tam ideálne podmienky, jasné, že bol to zásah určitý, politický, geografický, ale my počúvame o Kryme a o Kosove je ticho. A kto umožnil rozbombardovať Kosovo? Kto bombardoval srbské pozície? Kto bombardoval Srbsko, aby tam mafiáni obchodujúci s heroínom, s ľudskými orgánmi, s islamským fanatizmom ovládli kus Európy? Potom tu máme Bosnu a dnes sa čudujeme, čo nám odkazuje Erdoğan, čo nám odkazuje Turecko. A budeme sa tváriť, že v Európe je všetko v poriadku. Tak ako je Londýn dnes, to súvisí s Bosnou, to súvisí s Kosovom, to súvisí s politikou Erdoána. A môžeme sa učiť v učebniciach o Turčinovi Poničanovi, môžeme sa o križiackých výpravách, máme to tu znovu. A prečo to tu máme znovu? Pretože máme obmedzencov v Bruseli, máme obmedzencov v našich vládach a nepovedal by som obmedzencov, ale tá americká politika je taká, ktorá tieto pomery vytvorila. A to angažovanosťou na Blízkom východe, proizraelskou politikou. Ale zase nesmieme zabudnúť, teraz máme nové kalkulácie, keď sme aj minule spomínali nové spojenectvo Irán, Turecko, Rusko. Keby sme sa aj spoliehali na to, že to je vyvažovanie amerického vplyvu, ale vidíme, že to Turecko je veľmi, ale veľmi nebezpečné pre európsku pozíciu. Ale znovu sa dostaneme k tým geopolitickým súvislostiam a súradniciam. Čudujeme sa Rusku, že im je jedno, kto je Erdoğan a že s ním budú spolupracovať. Veď toto vytvorili a znovu použijem tvrdé slovo kreténi v Bruseli. Pretože keby spolupracovali s Ruskom a snažili sa tie pozície obhajovať, tak by mali bližšie k sebe, tak ako Grécko, ktoré má s Tureckom veľmi zlé skúsenosti, či už historické, či už s Cyprom. A v týchto súvislostiach, ale vždy bolo takisto proti bombardovaniu NATO, boli proti zásahu v Srbsku, mali blízke vzťahy s Ruskom, aj ekonomické. Toto keby si Európa uvedomila a vytvorila si vlastnú pozíciu a nie kalkulovala s Tureckom, ponúkala miliardy, že či tu budú utečenci, či nie. Ako vidíme, osmanským fanatikom stačí málo.
zakažete vám nám niečo, my k vám nemôžeme chodiť agitovať, my si nemôžeme vytvoriť svojho vládcu, vy ste fašistická Európa. Toto slniečkári nepochopia a nechcú pochopiť, ale my ostatní by sme to mali pochopiť a hlavne predstavitelia európskych krajín a bezpečnostné zložky, pretože táto Erdoánova politika je o byti a nebyti Európy. A toto, čo tu máme na našom území, ja myslím európskom, nie strednú a východnú Európu, tá piatá kolona, tie milióny Turkov, a na druhej strane si uvedomme, dobre, 3 milióny, 5 miliónov Turkov v 80 miliónovom Nemecku je problém, ako riešiť túto situáciu a budeme čakať do akého štádia, tak ako je to v niektorých britských mestách, keď budú tvoriť tretinu, polovicu, potom ten proces bude nezastaviteľný a nikto nezabraní tomu, že znovu si budeme recitovať Turčin Poničan, ale my máme tú historickú skúsenosť, ale máme ju až po Viedeň, až dovtedy, kým sa rozpínali a keď dostali na frak a museli zmiznúť. Ale zostali ich pozostatky osmanské v Bosne, v Kosove, v Bulharsku, ktoré teraz razantne je proti tomu, aby tam Turci robili propagandu. Teraz je zase napätie na turecko-bulharských hraniciach. Čo by mala Európa pochopiť, ale čuší, pretože Bulharsko má s Tureckom 270-kilometrovú hranicu a v jej blízkosti žije asi milión etnických Turkov, čo je 10% bulharského obyvateľstva. A Bulharsku sa bude voliť teraz v nedeľu 26. marca. Kandidujú rôzne politické strany, ktoré sa opierajú aj o voličov, ktorí sa hlásia k tureckej národnosti. Jedna z tých strán je Hnutie za práva a slobody, ešte z 90. roku. A druhá je Demokrati za zodpovednosť, solidaritu a toleranciu. Už sme tu zase pri tých chorých slovách. Ale jednoducho sú to turecké trojské kone. A jednoducho Turci prichádzajú na to územie a budú hlasovať v prospech týchto strán. A preto bulharskí nacionalisti, ako tvrdia médiá, vlastenci blokujú hranice proti volebným turistom z Turecka. Zablokovali teraz tri hlavné prechody na hraniciach s Tureckom, pretože chcú zabrániť volebnej turistike. To znamená účasti bulharských občanov tureckej národnosti, ktorí žijú v Turecku, a teraz sa nasačkujú, aby prišli do Bulharska a volili teda v mene týchto tureckých záujmov. Máme 10% je z tých 7 miliónov Bulharov je tureckej národnosti. A viac ako 300 tisíc z nich žije trvalo v Turecku. Ale majú tú bulharskú štátnu príslušnosť. A preto môžu v Bulharsku voliť. A preto bulharskí patrioti blokujú tie hraničné priechody a chcú znemožniť, aby ovplyvňovali politiku v Bulharsku. Takže pozrime sa na tú tureckú expanziu a prestaňme sa hrať na nejakých spojencov, lebo vraciame sa do minulosti. To je nebezpečenstvo, proti ktorému sa treba postaviť. Ja si myslím, že Erdoğan nemusí byť úplne špičkovo inteligentný. Jediné, čo robí, je, že používa tú retoriku týchto magorov z Európskej únie proti ním, aj celé, aj úplne jednoduchým spôsobom a to robí a na to nemajú ani čo povedať, pretože no čo na to povedia, keď oni sú plní tolerancie. No, tak teraz po nich chce toleranciu už takú, že teda skloň hlavu, poklon sa, klakni si a čakaj na ranu zo šablov, takže dáme si krátku prestávku a po nejakých 5 minút, tak sa opäť vrátime. Tak, vítajte do poslednej časti dnešnej informačnej vojny. Ľubo, zoberme hneď už aj telefonát. Ano. Dobrý večer. Odkiaľ nám volá tento pán? Haló? Haló, počujeme sa dobre? Doraz sa už dobre počujeme, nech sa páči. Dobre, prosím vás takto. Prezident terajšej Ameriky sa volá teda Ježiš Mare, to je výpadok, no. Jak sa volá? Kto? Trump? Trump, áno, Trump. No a Trump hovoril, že teda NATO je záťažou pre Ameriku. Je záťažou pre Ameriku, ja s tým veľmi súhlasím, určite. A on chcel, že on nepotrebuje NATO, že na čo, aby to bolo. Lenže čo sa deje dnes je to, že on to NATO stále udržuje, ešte stále sa obsadzuje
ja neviem, pohraničie, pri Rusku. No dobre, ale... Stále sa deje to, že u nás dokonca sa idú budovať základne. Tak potom ja ho mám rád, ja som rád, že zvíťazil on. Ale deje sa to, jak keby tam bola Clintonová, deje sa to isté. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Tu ide o jednu vec, že jedna vec je o tom rozprávať a druhá vec je rozpustiť nejaké na to. To nie je zase až taká sranda. Čo, Ľubo, si myslíš ty? Tie kroky Trumpa budú ešte zaujímavé. Príde teraz na summit NATO, uvidíme, že čo povie, ale jedna vec je, že čo vyhlási a čo v praxi nastane. Určite nedojde k nejakému rozpusteniu NATO, ale to... povedzme si, to vydieranie tam je, dávajte 2%, alebo sa na vás vykašleme. A to povojnové usporiadanie Európy, ktoré vlastne na tom je postavené NATO, sa môže radikálne zmeniť, ale uvidíme, či to nastane. No, veď práve. To sme stále v štádiu dohadovať hypotéz, niečo sú vyhlásenia v predvolebnej kampani, niečo je plnenie sľubov a potom, keď narazí na realitu, že ako sa, to je veci, ktoré budú ovplyvnené vzťahmi s Ruskom, s Čínou, s Tureckom, s Nemeckom. To všetko je v štádiu vývoja. Dobre. Ja, ľudia zase tieto, každého trápia tie amnestie. Neviem prečo. Amnestie, to je téma na... kolegu Harabína nášho. Ale dnes ráno, Adrian, pustite si ranejšiu reláciu, tak snáď 2 hodiny sa tomu venoval. Tam máte domácej politiky, ajajaj. Skúste si to pustiť a uvidíte, že to stojí za to. Píše nám poslúchať, že zrejme došlo k útoku, to bol len taký pometenec, ako sa to snaží naznačiť Red Teatry českému a bezpečnostnému analytikovi Šándorovi. No. Dobre, toto vieme, že sú 4 mŕtvi. Útočník, áno. Vieme, povedali sme. Píše nám Matej, dobrý večer, prajem vám, pani. Je vidieť, že v Európe platí vlastne nechceme, vlastné nechceme a cudzie si nedáme. Vyzerá to tak, že západná Európa skončí ako staroveký Rím a východná zostane opäť vlastná svojska. Že sa možno mýli, možno sa mýliš, neviem. A telefonát máme, dobrý večer. A dobrý večer. Nech sa páči. Takto ja som chcel povedať. Že ja si myslím, že normálne každý teroristický útok je narušenie celistvosti štátu. Takže podľa mňa normálne tam má plné právo minister obrany zasiahnuť, použiť armádu, hocičo, aby normálne sa zbavil. Prisťahoval som hocikoho, ide tam prisťahoval, zrobil by problémy, normálne ja ho vyexpedujem späť. Ja nemám čo riešiť. Áno, to je pravda, ďakujem veľmi pekne, pokiaľ by tam nebola obrovská skupina ľudí, ktorí majú prístup k médiám a sú schopní ovplyvňovať presne tie mysle, ako písala tá naša posluchačka Dominika z Liverpoolu, že tí mladí majú vymleté mozgy a oni budú, to budú vlastní ľudia proti takejto čistke sa stavať. Nie je, Ľubo? To je to isté, čo urobil Trump, keď stavia ten múr proti mexickým drogovým dílerom a ilegálnemu prisťahovalectvu. A pozrieme sa, čo páchajú neomarxisti v Berkeley na Univerzite Kalifornskej, čo páchajú médiá, čo páchajú vlastné tajné služby, čiže Deep State. A idú proti týmto zámerom. Čiže áno, tie zvonku, tie arabské vplyvy by, alebo tie islamské krajiny, by to nemohli znemožniť. Ani tá menšina, ktorá je na území tej krajiny. Ale domáci kolaboranti, to je to najhoršie. To je tá dýka v chrbte. To sú tí, ktorí to spôsobujú, rozklad tej krajiny. Tí budú v uliciach demonstrovať, tí budú v médiách ovplyvňovať, tí budú spúšťať kampane. Čiže toto je ten najnebezpečnejší nepriateľ, pretože nepriateľa pred sebou vidíte a poznáte aj jeho taktiku, jeho uvažovanie a máte naplánované aj kroky. Ale rátate s tým, že máte krytý chrbát. A žiaľ, nemá ten, kto chce urobiť tieto zmeny, krytý chrbát, lebo tam má tých kolaborantov.
Peter z Veľkej Británie píše, že dobrý večer, prosím ťa, uveď ma do obrazov, kde je aktuálne Ľubo. A čo chceš, GPS-ko, alebo čo chceš? Ľubo nie je so mnou v štúdiu, ale nie je odo mňa ďalej, jak 2 kilometre. Stačí toľko? Sme v hlavnom meste Slovenska, ano. To stačí. Áno, to keď mi povieš, tak mne to vždy poteší, že som hlavné tu. Hlavné mesto Slovenska zase nie je veľké, nie je to miliónová, nie je to Tokio, nemáš tam 12-13 miliónov ľudí, ale máš 500 000, čiže to nie je také veľké mesto. Píše ďalej, že k tej udalosti vo Veľkej Británii užívam si, ako politici vo Veľkej Británii presvedčajú, že vláda bude obmedzovať migrantov z Európskej únie a migranti z Afriky sú vraj vítaní, absolútne pomýlené a scestné názory. Majú čo chceli, lebo keď príde do Veľkej Británie migrant z Európskej únie, v podstate je nesprávne ho nazývať ho migrantom, lebo je to občan EÚ, pracujúci vo Veľkej Británii, riadne platiaci dane od prvého týždňa pobytu. No áno, no ale je to stále svojím spôsobom imigrant. No a čože platí dane, ale aký má vzťah k tej spoločnosti? Môže mať občianstvo, môže platiť dane. A ako hovorím, môže sa správať ako rozkladajúca sila, pretože oni môžu mať občianstvo, ale všimnite si, oni uznávajú svoj Pakistán, svoje Turecko. To je pre nich vlast. Oni majú tú svoju tradíciu. My v Európe strácame tradície. My nechceme byť Briti, my nechceme byť Slováci, my nechceme byť Francúzi. My chceme byť Európania. A čo Európania? My chceme byť svetoobčania. My chceme byť multikulty, nehovorím o nás, ale tí, ktorí nám to vnucujú. Ale všimnite si tá druhá strana. Veď o tom svedčia aj tie turecké aktivity. Oni sa cítia ako Turci. Hoci sú v Holandsku, hoci sú v Nemecku, kdekoľvek. On je v prvom rade Turek. Hoci sú jeho starí rodičia z Turecka. On sa narodil v Nemecku, chodil do nemeckých škôl, učil sa nemčinu, ale považuje sa za Turka. A takisto vo Francúzsku. Oni sú Alžírčania, Maročania v prvom rade. Hoci možno v živote nevideli Alžírsko, Maroko. Ale oni sa tak cítia. Ale keď vy vo Francúzsku poviete, že sa cítite za Francúza, alebo Nemec za Nemca, alebo Angličan za Angličana, tak ste nacionalista, ste xenofób, extrémista. Čo sú potom oni? Čiže toto je demagogia a klamstvo. To je fake news. To sú emócie a nie fakty, z ktorých obvinujú alternatívnu scénu. Filip nám píše, že vy ste takí dosť fundovaní ľudia, viete vysvetliť všelijaké záhady a pán Huďo vie aj s veľkou dávkou pochopenia okomentovať slniečkárov, keď si sami sebe dosť často strelia do kolena. Doteraz som netušil, čo znamená číslo 1488. Inak ani ja, lebo možno k tomu bude vedieť niečo povedať. To už je všade rozmazané, ale už ste to počuli. Ešte to dočítam, vydržilko. Myslím, že teraz to už vedia aj rôzne sprejery a recesisti a ďalší škodoradostní vtipálkovia, lenže čaro nechceného a spravodlivý Google spôsobil, že prvé 4 odkazy vás nenavedú na nejaké neonacistické stránky alebo niečo podobné, ale zavedú vás na stránky Denník N, Pluska, Názory, Pravda a Wikipédia. A vo Wikipédii je 1488 popísané ako rok oboplávania Miso dobrej nádej Bartolomejom Diazom. Áno, tie čísla sa dajú kombinovať. A teraz konšpiruje tento poslucháč, že robia si Kotleba s menovanými médiami navzájom tajne reklamu? To nevymyslíš. To neviem, aký je zámer, ale to je stará vec od 90. rokov. To je známe, neonacistické hnutia používajú ako tieto kryptogramy a 18 je Ačko, prvé písmeno v abecede, v 8 je H, čiže to je Adolf Hitler. 8-8 je zase H, H, v 8 písmeno v abecede. No počkaj, ale teraz mi povedz, naozaj to používajú, alebo no používajú to, áno, hej? Neonacistické podzemie to používa. 18-ku, 88 a tých 14 slov, to je pravda. David Lane, to bolo Mlčanlivé bratstvo, to boli bieli revolucionári Spojených štátoch v 70. rokoch, ktorí teda chceli zmeniť Spojené štáty a chceli založiť na Stredozápade vlastný bielý štát. No a je to pravda, tá myšlienka tam je. David Lane bol realitný, nepoviem makler, ale realita, ktorý predával rôzne pozemky a domy a v tých štvrťach, kde boli bieli, odmietol černochom a farebným predávať v tých štvrťach, aby nedoschádzalo k multikulty. On to už robil v 70. 80. rokoch a zobrali mu licenciu. Potom bol členom Mlčanlivého bratstva a Silent Brotherhood, teda v angličtine,
A on je autorom tej myšlienky. Musíme chrániť existenciu našich ľudí a budúcnosť bielých detí. A v angličtine, keď si to dáte, je to 14 slov. Čiže 14 súvisí s... Áno, je to pravda, títo ľudia hlásali, tieto čísla tam sú, čiže tie čísla to znamenajú. Ale keď nastúpite do osobného vlaku napríklad z hlavnej bratislavskej stanice a idete do Pezinka alebo do Šenkvic až do Trnavy, no tak v tom vozni je 88 miest na sedenie. Čiže teraz všade, kde je 8-8 alebo kde je 14, nebodaj ste sa narodili 14. alebo 18. tak už ako vyjadrujete pozíciu k neonacizmu, no tak to je zvrátené. Ako, to sa dá všelijako použiť, ale je pravda. Ja som sa narodil 18. No, vidíš, takže si neonacista, to je jasné. A to som nevedel. Adolfa Hitlera, áno. Aha. A takže, no, ale môžete to takto zneužívať a môžete kohokoľvek nálepkovať. Áno, oni to používajú, tie čísla, je to tak. No ale s akým zámerom teraz, keď niekto použite číslo 14, 18, 8, 8, dokonca keď použite aj číslo 311, pretože 11. písmenom v abecede je K. A tri káčka sú Ku Klux Klan. To používajú napríklad Američania, členovia klanu 311. Takže to by sme sa o tých číslach mohli donekonečna a vždy tam niečo môže. Dobre, zoberieme telefonát z Británie. Dobrý večer. A vydrž chvíľku, lebo... Ale zareagujem na tých 1488, ja som ti to dneska poslal, ale poviem to aj do éteru. Je to úplne jednoduché, keby sa chcel niekto obhájiť, zoberiem si do ruky Bibliu, vyhľadám si verše, kapitoly, pospájam čísla a vyjde mi kapitola 14, respektíve verš 14, kapitola 88 žalmy. A to znie, Hospodin, pomôž, moja modlitba ráno prichádza k tebe. Minule už Markýza konšpirová, alebo Kotleba to nie, lebo prvýkrát bol tam nejaký symbol 2028, tiež nejaký šek, nebola tam suma 2000, ale 2028. Tiež vykonštruovali nejaký nacizmus z toho. Ja poviem takto, 2028 je Evangelium podľa Jána, je to kapitola 20, verš 28, a Tomáš povedal, Hospodin môj, Pán môj, alebo Pán môj, Boh môj. Čiže podľa toho, ako sa na to kto pozrie, ale osobne si myslím, že Kotleba toto urobil na schvál. Ale nech mi niekto ukáže trestný poriadok, kde je napísané, že nemôžete zahovať sumu 1488 eur. Nech mi to niekto ukáže, lebo nech to je tam zakotvené. Možno, že vznikne nový zákon teraz podľa tej Žitňanskej a budú tam vyčlenené sumy, ktoré sa, alebo čísla, ktoré sa nesmú používať. Neviem. No, ja len... no to by bolo zaujímavé. Veď to hovorím, že 8-8 by sa muselo zrušiť aj v osobných vozňoch železničnej dopravy, čiže všade to číslo zakážeme, pretože niekto teda to číslo používa alebo vyjadruje niečo. Ale ono to je o tom, že osobne si myslím, že on to robil na schvál, aj to tak propagujú, že to robili na schvál, pretože doteraz darovali x peňazí a nikto sa im nevenoval, nikto si to nevšimol. Tak sa nastvali, vedeli, že toto si všimnú, tak to proste píchli vonku a všimli si to. No. A majú reklamu zadarmo zase opäť a percenta im rastú, len ako by po daždi. Takže asi tak. Dobre, chlapci, majte sa pekne. Dobre, díky. Ja to len doplním, ako každé písmeno môžete spojiť s nejakým slovom alebo hnutím. Tam zaznelo 28. Áno, dvojka v abecede je B a osmička je H. Blood and Honor. To je takisto organizácia britská, ultrapravicová a krv a česť. A to bolo heslo zase Hitlerjugendu. Takže áno, aj toto môžete spojiť, že aha, 28. Čiže postupne sa dostaneme k takým číslam, že neviem, aké čísla budeme používať. To by nám tiež cenzúra mala stanoviť, že odtiaľ to potiaľ. Aj v násobilke asi žiaci na ZDŠke, keď im vyjde nejaký výsledok 14, 8, 8, 28, aha, toho žiaka už treba skúmať. No ale ja neviem, ako toto sú... Žasneš, čo? Lebo ako ktorékoľvek slovo, keď číslo, tak ako môžeš dávať do súvislosti. Žasnem nad dvomi vecami, lebo poprvé, ak neonacisti naozaj fungujú na tomto spôsobe, tak mi to pripadá hodne smiešné. A že teraz ešte aj týchto sa toho chytajú a teraz ako... No aby mali o čom písať, aby to rozvírili. Vieš, ako... To potom nie sú neonacisti, to sú matematické spolky. Však ale dobre, tak nech si dá... Koľko to bolo? 1488? Áno. No dobre, tak dá niekomu 1488. Ale ja si myslím, že Jožo má pravdu v tomto, že
a nikto si nevšimol to, čo robia pre ľudí, tak, tak to robili. Áno, to hneď udrie do očí a oni vedia, že tá, tá scéna sa toho chytí mediálna a začnú to analyzovať, lebo to už nie je žiadne tajomstvo, to sú známe veci. A začnú to teda analyzovať a už bude publicita, no a už začína mediálny cirkus. Aké to je fantastické, že jak sa dajú nachytať títo ľudia na rôzne... na rôzne tak, áno, veci. Je to tak, stačí nejaká symbolika. No ale to máš to isté, keby so satanizmom 666 a to je takisto sa spája s rôznymi vecami, čiže čokoľvek môžeš sa s týmto pohrávať a už obviniť nieko. A niektorí ľudia to majú zámerne, máš to aj na niektorých automobilových značkách, máš, niektorí ľudia si dávajú 666, no a tiež to vyjadruje ako zjavenie svätého Jána, číslo oblúdy a používajú to black metalisti. Čiže tá všelijaká symbolika tam je číselná. Hells Angels používajú 13 ako negatívne číslo. Čiže za všetkým môžeš niečo hľadať. No. Nebudem, ale tak keď už mi bolo povedané... Keď tak... už to médiá hlavného prúdu, ktoré sú pravdivé, objektívne a nezávislé, tak by si mal brať do úvahy. Už ti to povedal minule Dobšinský, takže ostatní sú klamári, to už vieme, keď sme sa včera o médiách bavili. My máme pravdu, ostatní klamu. Takže podľa toho by sme sa mali orientovať. No, veď práve, ale ja som tu chcel jednu vec. No už telefóny nebudeme brať, čas sa nám plňa. Uvidíme, že kto sa bude a nebude vyjadrovať zajtra k tým veciam, tak polícia v Londýne vyšetruje, tak uvidíme, čo dovyšetrujú a určite zistíme, že kto bol ten šialenec. Asi to na situácii nič nezmení, tie veci budú pokračovať a budú, pokiaľ to, bude politika takáto, tak áno. Menujú ho, to myslím si, že problém nevyrieši. Lebo ďakujem ti veľmi pekne, počujeme sa opäť zajtra. Ďakujem za pozornosť všetkým poslucháčom, želám príjemnú dobrú noc a do počutia. No a vlastne ja musím... Jednu vec chcem povedať, zopakujem to, čo som povedal asi v prvej hodine, že pokiaľ si budete skláňať hlavu pred týmito rečičkami a nebudete si vidieť ďalej od nosa, budete nasávať tieto hlúposti a budete vyznávať a uznávať túto kultúru smrti, ale pretože títo neomarxisti to je nič inšie, len kultúra smrti, potoky krve. Mŕtvoli po nich, po tej ich propagande a politike. A Ľubo nedokončil ten e-mail, čo on povedal, že toho poslucháča, tak ja ho prečítam, pretože prišiel mne. To bolo o tom národnom masochizme. Ale ten poslucháč napísal jednu obrovskú pravdu a ja vám to prečítam. Píše, že ak v Huďovej knihe držte hubu a krok len toľko, že doba je tak zlá, že nebezpečné je nielen hovoriť, ale aj mlčať. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc.